Két jelentős díjat is kapott idén Mokos. Herec Jókaiho divadla Attila Mokos získal v tomto roku dve významné ocenenia. Koncom apríla už po druhýkrát dostal slovenské filmárske ocenenie Slnko v sieti a v júni na festivale maďarských divadiel v mestečku Kisvárda získal cenu za celoživotné dielo. Spoločne s Evou Bandor a Szilárdom Petrikom sa tam predstavili v dráme Herolda Pintéra Zrada pod režisérskou taktovkou Pétera Valóa. Maďarské ministerstvo ľudských zdrojov ocenilo 25-ročné dielo na doskách divadla a mnohé filmové úlohy Attilu Mokosa. 25 évnyi színházi munkáért és számos film szerepért. Kicsit meglepődtem, mert általában egy ilyen... Trocha ma to prekvapilo, pretože takéto ceny za celoživotné dielo odovzdávajú tak trocha v neskoršom veku. Človek si to tak v duchu odloží niekam. Občas mám zo seba pocit, že som už doslova starý partizán, obsypaný rôznymi vyznamenaniami a normálne sa zo seba dostávam do úzkých. Ale v skutočnosti sa s týmito vecami príliš nezaoberám. V danom okamihu sa im človek teší. Určite to dobre padne, ale potom to skončí a všetko ide ďalej. V uplynulé divadelné sezóne sme Attilu Mokoša mohli vidieť v každom jednom predstavení Jókaiho divadla. Začali sme v štúdiu s dielom Pintéra. Je tam jedna hlavná postava, ktorú veľmi radi študujeme aj hráme. S tým sme boli aj v maďarskom Kisvárde. Toto sme si veľmi obľúbili, bola to naozaj skvelá výzva a mám pocit, že aj skvelá práca. Po zvyšok sezóny som potom hral stredné a menšie postavy. Divadlo ma síce neponúklo žiadnym veľkým sústom, ale bol som tu takmer v každom predstavení a hral som. Film zohráva v živote Attilu Mokoša veľmi významnú úlohu. Hral v množstve slovenských a českých filmov a odborná verejnosť ocenila jeho prácu ocenením Slnko v sieti. Poprvýkrát sa stal jeho držiteľom v roku 2010 za postavu v slovenskom filme Pokoj v duši. V tomto roku si ocenenie vyslúžil za hlavnú úlohu vo filme Ďakujem, dobre. Je dôležité aj to, aby sa človek dostal trocha aj pred kameru. Aspoň ja mám pocit, že je to pre mňa dôležité. Popri divadle je to dobrý výlet, iné meranie síl, iné kruhy, iné impulzy. Pretože, to sa musím priznať, ak má človek za sebou isté životné dielo a viac rokov v divadle, pokúšame sa to nejako vyhodnotiť a tak je asi dôležité, ak človek ročne ide z premiéry, do kolečka dokola. Trocha ho to vie unaviť, ten oheň trocha vybledne, preto herec potrebuje nové impulzy a pre mňa sú filmovačky takéto odbočky, ktoré ma naplňajú. Számomra a filmezések azok ilyen kibucanások is, amik föltöltenek. Attila Mokoš aj tento raz trávi časť leta na filmovom pláci. Jeden z filmov sa predstavuje v česko-slovensko-polskej koprodukcii. Dominik Dan. Červený kapitán, scenár je napísaný na motívy jednej z detektíviek Dominika Dána. Odohráva sa na prelome 80. a 90. rokov a hrám v nej takú strednú úlohu. Toto budeme natáčať v druhej polovici augusta. Druhá filmovačka bude na juhu Slovenska, okrem iného aj v Attilovom rodnom meste v Železovciach a zaujímavým spôsobom sa viaže aj k jednej z jeho mimoriadne úspešných stvárnených postáv, k pomocníkovi. Vo filme nehrá pomocníka, ale dostala rolu lekárnika Filadelfiho. Požonia Periašen, Sinti Tromoď Forgatnak, Železi Kaštéban. Scény tohto filmu natáčame v okolí Šiach, v Bratislave Jahodnej, ako aj v Železovskom kaštieli, čomu sa nesmierne teším, keďže je to moje rodné mesto. Pomocník je súčasťou Balekovej trilógie. Túto prvú časť sme s úspechom hrali pred 2 rokmi aj v našom divadle. Agáty sú pokračovaním tohto príbehu. Objavujú sa v nej takmer rovnaké postavy, ako mohli diváci vidieť na javisku. Ősszel, pontosabban augusztus 20-ától pedig újra kezdődik a... Koncom augusta sa opäť začína divadelná práca. Attilu Mokoša si najbližšie budeme môcť pozrieť na javisku Jókaiho divadla v dráme Čabu Sejkeja, Banský kvet.